Poďme diskutovať na tému práva žien v islame. Podľa Oxfordského slovníka sú práva žien zákonné, ekonomické a sociálne práva rovnaké ako práva mužov. Predtým, ako sa pozrieme na práva žien v islame, musíme odložiť moderné kategorické vyhlásenia o tom, ako by mali ženy viesť život. Predtým, ako budete uveriť tomu, čo hovoria iní, musíte skontrolovať svoj intelekt. Pretože mnohokrát môže naša myseľ zablúdiť. Ako bola doba, keď si veľkí vedci tej doby mysleli, že svetlo mesiaca je jeho vlastným svetlom. Teraz však vieme, že svetlo mesiaca je odrazené svetlo od slnka. Podobne, ak urobíte záver tým, ako médiá väčšinou vykresľujú právo žien na islám. Je možné, že máte pocit, že právo žien na islám je podmanené. V súčasnosti je 20 až 25% svetovej populácie moslimov. Niektoré moslimské spoločnosti majú blízko k učeniu islamu. Zatiaľ čo niektoré moslimské spoločnosti sú ďaleko od učenia islamu. Takže ak chce človek súdiť práva žien v islame, nemali by to posudzovať podľa toho, čo robia moslimovia alebo čo robí moslimská spoločnosť. Mali by to posudzovať na základe autentických zdrojov islamu. Autentickými zdrojmi islamu sú Korán a autentické hadísy. Korán je posledným zjavením Boha. Autentický hadís je učením posledného islamského posla proroka Mohameda. Teraz sa pozrieme na právo žien v islame na základe vyššie spomenutých autentických zdrojov. Tému práv žien v islame som zhruba rozdelil do 6 kategórií. Prvý, duchovné práva žien v islame. Druhý, ekonomické práva žien v islame. Tretí, sociálne práva žien v islame. Štvrtý, vzdelávacie práva žien v islame. Piaty, zákonné práva žien v islame a šiesty, politické práva žien v islame. V Koráne a v autentických hadísoch je niekoľko veršov, ktoré podrobne vysvetľujú tieto kategórie. Ale aby som ich ľahko pochopil, pokúsim sa každú kategóriu vysvetliť iba jedným alebo viacerými veršami. Najprv sa pozrieme na duchovné práva žien v islame. Raj je určený len pre mužov, je medzi moslimami častá mylná predstava o islame. Túto mylnú predstavu možno ľahko objasniť veršmi Koránu. Súra Nisa kapitola číslo 4, verš číslo 124 hovorí: Ak má muž alebo žena vieru a robí dobré skutky, určite vstúpia do neba a nebude sa im robiť žiadna nespravodlivosť. Po prečítaní vyššie uvedeného verša spoznáme, že duchovné povinnosti mužov a žien v islame sú rovnaké. Takže ako žena má právo vstúpiť do raja verením v Allaha a konaním dobrých skutkov. Pozrime sa teraz na ekonomické práva žien v islame. V islame je žena finančne zabezpečená. Pred jej sobášom je zodpovednosťou otca a jej brata starať sa o ňu.
Po jej manželstve je zodpovednosťou jej manžela a jej syna postarať sa o ňu. V Súrah Nisa kapitole číslo 4, verši číslo 34 je to uvedené. Muži sú opatrovateľmi žien a ich zodpovednosťou je finančne ich podporovať. Ďalej Súrah Nisa kapitola číslo 4 verš číslo 4. Hovorí, daruj ženám, ktoré sa ideš oženiť, veno ako darček. Počas manželstva dostane nevesta darček v podobe peňazí alebo majetku od ženícha. Názov tohto daru, ktorý dal ženích, sa volá mar. Ďalej v islame smie žena dediť. Jeho podrobnosti sú uvedené v kapitole 4 Súrah Nisa, verši číslo 11 a 12. A ženy nemusia minúť svoj podiel z dedeného bohatstva alebo peňazí, ktoré zarobia na rodinu. Pretože je zodpovednosťou mužov starať sa o ne finančne. V islame sú teda ženy finančne zabezpečené. Existujú tiež určité pravidlá, ktoré by ženy mali dodržiavať, ak si chce zarobiť peniaze prácou. Ale to je iná téma. Ako žena má teda právo, aby jej muž poskytoval finančnú pomoc. Pozrime sa teraz na sociálne práva žien v islame. Ďalej som rozdelil sociálne práva žien v islame do 4 podkategórií. Prvý práva dcéry v islame. Druhý práva manželky v islame. Tretí práva matky v islame a štvrtý práva sestry v islame. Najprv sa pozrieme na práva dcéry v islame. Kapitola 16 súry Nahl, verš číslo 58 a 59 hovorí. Tí, ktorí si myslia, že narodenie dieťaťa je hanbou, alebo tí, ktorí si myslia, že ju zabijú, je ich úsudok zlý. Sunan Ibn Majah hadís číslo 3670 je autentický hadís. Prorok Muhammad tam povedal, každý, kto s láskou a láskou vychováva 2 dcéry, vstúpi do raja. Takže ako dcéra má svoje právo, vychovávať ju s náležitou starostlivosťou a láskou rodičia. Teraz sa pozrieme na práva manželky v islame. Hovorí kapitola 4. kapitola Súrah Nisa, verš číslo 21. Manželstvo je posvätná zmluva medzi manželom a manželkou. A podľa kapitoly 4 súry Nisa verš číslo 19. Povolenie nevesty je pre manželstvo povinné. Ďalej hovorí Súrah Nisa kapitola číslo 4, verš číslo 19. Správajte sa k svojej žene láskavo, aj keď sa vám nepáči. Takže ako manželka má svoje právo, aby s ňou manžel zaobchádzal ako s rovnocenným životným partnerom. Pozrime sa teraz na práva matky v islame. Hovorí kapitola 17 súra číslo 17, verš číslo 23. Nehovor svojim rodičom ani uf. Ďalej v súre Anaem hovorí kapitola číslo 6, verš číslo 151. Buď láskavý k svojim rodičom. V knihe Džihádu hadísov číslo 3106 je autentický hadís.
Prorok Muhammad tam povedal, raj leží pod nohami tvojej matky. Takže ako matka má právo na to, aby jej deti zaobchádzali s väčšou láskou a súcitom. Pozrime sa teraz na práva sestry v islame. Hovorí kapitola 9 súry Tavbah, verš číslo 71. Veriaci muži a ženy sú si navzájom priaznivcami. Mali by sa navzájom povzbudzovať v tom, aby konali dobré skutky, platili zakát, postili sa a poslúchali Allaha a jeho posla. A mali by sa tiež navzájom povzbudzovať, aby zakazovali zlo. To znamená, že aj keď veriaci muži a ženy nie sú vo vzájomnom vzťahu, mali by sa navzájom sociálne podporovať ako brat a sestra. Ako sestra má teda právo na to, aby jej brat poskytoval sociálnu podporu. Teraz poďme diskutovať o právach žien na islám v oblasti vzdelávania. Prvé usmernenie, ktoré Alláh odhalil celému ľudstvu v Koráne, sa netýkalo saláhu, charity alebo pôstu. Ale išlo o ikra. Ikra znamená čítať, vyhlasovať, opakovať. Korán to hovorí v kapitole Č 96, verši Č 1 v súre Ikre. Takže prvým usmernením, ktoré dal Allah Koránu, bolo čítať. Malo to byť určené mužom aj ženám. Ďalej hovorí autentický hadís Ibn Májah hadith číslo 224. Každý moslim alebo žena je povinný získať vzdelanie. A keď si prečítame Sahih Bukri, dozvieme sa, že prorok Muhammad venoval osobitný čas vzdelávaniu iba žien. Poslal tiež sahabu, aby špeciálne vzdelávala ženy. Z tohto dôvodu existuje aj počas dní nevedomosti niekoľko príkladov skvelých žien, ktoré boli vedcami. Najlepším príkladom je Aisha bint Abi Bakr, ktorá učila viac ako 88 rôznych vedcov a z jej autority je vyrozprávaných viac ako 2210 hadísov. Ďalším príkladom je Salma, ktorá bola považovaná za najintelektuálnejšiu a najučenejšiu ženu. Ďalším príkladom je Fatima bint Ke, ktorá bola považovaná za veľmi dobre informovanú ženu. Ďalším príkladom je Safia, ktorá bola považovaná za najintelektuálnejšiu ženu. Ďalším príkladom je Sulejm, ktorá sa považovala za autoritu a za inteligentnú ženu. Ďalším príkladom je Sieda Nafisa, ktorá učila mnohých vedcov vrátane imáma Šafiho. Ďalším príkladom je Aisha bint Sa'd ibn Abi Waqqas, ktorý učil mnohých vedcov vrátane imáma Malika. V tom čase boli ľudia zriedka vzdelaní. Ale napriek tomu sme v islame videli niekoľko príkladov žien, ktoré boli skvelými učencami. Ako žena má teda právo na to, aby jej rodičia, bratia alebo opatrovníci poskytovali vzdelanie. Teraz poďme diskutovať o zákonných právach žien v islame. V islame sú si muži a ženy legálne rovní. Podľa zákona rovnosti, známeho ako Qisas, ktorý je uvedený v kapitole 2 súrah Bakarah, hovorí verš číslo 178 a 179. Trest je pre oboch za rovnaký trestný čin rovnaký.
Napríklad, ak muž zabije ženu, je muž odsúdený na smrť a ak žena zabije muža, je táto žena odsúdená na smrť. Ďalej kapitola Surah Meidah číslo 5 verš číslo 38 dní. Ak sa preukáže vina zlodeja, či už je to muž alebo žena, mala by sa im odseknúť ruka. Ďalej hovorí kapitola Č24, verzia Č2, Surah Nór. Ak sa preukáže vina za vinu, či už je to muž alebo žena, mali by dostať ako trest 100 bičov. Ďalej naznačuje kapitola Č2 súry Bakarah verš číslo 282. Ženy majú právo byť svedkom. Ďalej hovorí kapitola 24 Č4 verša Č4 zo súry Nór. Ak niekto vznesie obvinenie proti cudnosti a skromnosti ženy a neprinesie 4 svedkov, dá mu za trest 80 bičov. Takto islám právne chráni dôstojnosť ženy. Takže ako žena má svoje právo, byť dôstojná a zaobchádzať so zákonom rovnako. Teraz poďme diskutovať o politických právach žien v islame. Na vysvetlenie politickej autority žien v islame budem rozprávať incident, ktorý sa stal počas režimu Umar, ktorý bol druhým kalifátom islamu. Je to uvedené v Muzanaf Abdé al-Racak 10420. Počas diskusie o Mahrovi v Masidži. Umar požiadal ženy, aby od mužov nevyžadovali Mahr vo vysokom množstve na sobáš. V tom čase proti tomu namietala pani z posledného radu Masidiek. A odkázala na kapitolu číslo 4, verš číslo 20, Surah Nisa. A spýtala sa, keď Allah nestanovil hornú hranicu pre Mahra, prečo by ich Umar požiadal, aby stanovili hornú hranicu. Keď to bolo počuť, Umar, druhý kalifát islamu, súhlasil s tým, čo považoval za nesprávne a okamžite odvolal svoje vyhlásenie. Z vyššie uvedeného príkladu vidíme, že bežná žena z posledného radu Masidiek namietala porušenie ústavy a bolo to okamžite uznané. Ako žena má teda právo prezentovať svoj názor vladárovi. Doteraz sme videli všetky kategórie týkajúce sa práv žien v islame z autentických zdrojov. Vyššie uvedená diskusia bola krátkym vysvetlením týkajúcim sa práv žien v islame. Teraz by ste si uvedomili, že v islame majú ženy veľa výsad. Pretože muži a ženy sa líšia fyziologicky, psychologicky, biologicky a fyzicky. Na základe týchto rozdielov pre nich Allah stanovil povinnosti. Niektoré povinnosti sú identické, niektoré nie sú totožné. V niektorých povinnostiach majú muži väčšiu výhodu, v iných naopak väčšiu výhodu majú ženy. Preto Allah dáva rovnaké povinnosti a rôzne povinnosti mužom a ženám v závislosti od ich podobnosti a rozdielov. Aby mohli žiť spolu v harmónii a pokoji. To je dôvod, prečo analyzujete práva žien v islame na základe Koránu a autentických hadísov.
Logicky budete súhlasiť s tým, že ženy v islame sú chránené a nie sú podrobené. Nech je mier a milosrdenstvo Allahovo voči všetkým osobám, ktoré som spomenul vyššie. Všetka chvála patrí Allahovi, ktorý je pánom všetkých svetov.